Čauky mňauky, zdraví vás Myšík a máme tu druhú partiu zápasu o majstra sveta medzi Magnusom Carlsenom a jeho vyzývateľom Janom Nepomniačím. Priatelia, ak prvá partia bola doslova oheň na šachovnici, tak v tej ďalšej sa ešte viacej prikurilo alebo podkurilo a to, čo predvádzajú obidvaja hráči, napriek tomu, že partia skončila remizou, je niečo fantastické a nádherné divadlo. Poďme sa pozrieť veľmi v rýchlosti na druhú partiu, pretože tak ako lietali hromy blesky v prvej, tak v druhej to chlapci ešte viacej vyostrili. Tentokrát bielými hral Magnus Carlsen a čiernymi Jan Nepomniači. No a bolo zvolené nasledovné otvorenie. Hovorí sa tomuto otvoreniu Katalán a v zásade veľa aj komentátorov ďalších sa zhodlo, že je to svojím spôsobom také trošku prekvapenie a podľa toho, čo hľadali v nejakých partiách z minulosti, tak vlastne Carlsen takéto otvorenie v nejakej vážnej partii hral dva alebo trikrát, takže veľmi možno nečakane zvolené otvorenie za bieleho alebo za aktuálneho majstra sveta. Každopádne teda pokračujeme v samotnej partii. Rošáda Dxc4, dáma C2. No a v tejto chvíli Jan vlastne zahral B5. Zvykne sa možno hrať niečo ako A6, ale teda rozhodol sa ísť B5. A prichádza možno taký prvý aj moment zaujímavý, kedy vlastne Magnus Carlsen i hneď obsadzuje centrum jazdcom. Tu sa tiež komentátori častokrát tak akože podivili, pretože ak trošku študujete podobné štruktúry, tak v zásade niečo veľmi tematické vzniká, alebo by sa teda malo hrať principiálne, a to je vlastne hneď výpad pešiaka A4 a snažiť sa ako keby týchto pešiakov vlastne napadnúť a rozrušiť celú tú štruktúru. Navyše teda biely má veľmi silného aj jazdca a to je vlastne aj zámysel, že on obsadzuje jazdcom centrum a zároveň vlastne je hneď aj ohrozená veža. No dobre, Jan samozrejme v tejto chvíli sa musel s týmto problémom nejakým spôsobom vysporiadať. Tých možností na ako keby obránenie tej veži je viacero. Jedna z možností napríklad skočiť jazdcom na D5. On sa rozhodol pre pokračovanie pešiakom ísť na C6. No a v podstate v tejto chvíli Magnus sa rozhodol teda pokračovať napadnutím toho pešiakového, nechcem povedať centra, ale tých pešiakov na tom dánskom krídle a nejakým spôsobom ich rozrušiť. Môžeme si to ešte teda ukázať takú kooperatívnu variantu, ak by sme vlastne toho pešiaka na C6, ktorý je vlastne teraz dvakrát napadnutý, nejakým spôsobom vzali. Tu teda by mohlo vzniknúť niečo také, ako jazdec na C6, jazdec na C6, strelec na C6, veža na B8 a v podstate ten pešiak na D4 je v tejto chvíli nejakým spôsobom aj napadnutý a v podstate tomu čiernemu ako keby nič zásadné nechýba a dá sa hovoriť, že je na tom veľmi OK. No a toto samozrejme nie je úplne šáloch kávy, ja to dám teraz naspäť pre Magnusa, ktorý vyhľadáva komplikácie. No dobre, poďme ďalej. Jazdec na D5, jazdec na C3 sa stalo. No a toto je tiež možno také ako keby, nechcem povedať, že prekvapenie, ale môžeme hovoriť aj o prekvapení, lebo v podstate Magnus v druhej partii z dvoch partií vlastne opäť obetúváva ako keby pešiaka. To sa tiež veľa aj komentátorov ako keby zamýšľalo, že čo je za tým, alebo či je to, možno je to Magnusova vlastne stratégia, budeme rád, keď mi aj napíšete do komentárov, čo si vy myslíte, že vlastne chce toho Jana ako keby tak vyhodiť zo sedla, jak sa hovorí, z takej psychickej pohody.
A neviem, či mu ako keby tým dokazuje, že ja ti môžem dať pešiaka fora a napriek tomu nezmôžeš nič viac ako Emízu. Ale myslím si, že v tejto partii mal Jan ako keby blízko možno k nejakej väčšej výhode ako tá, čo sa napokon stala v partii, ale samozrejme počítače alebo ten počítačový šach je jedna vec, ale keď sedíte za tou šachovnicou, tak stále vidíme, že ten ľudský šach, tie nervy a to všetko napriek obrovskej príprave, analýz pozadí a podobne, ešte stále vlastne tí ľudia hrajú inak a asi aj budú hrať inak ako počítače. OK, Jan zvolil ťah F6, aby vlastne napadol toho jazdca na E5 a odtiaľ toho vykopol, jazdec na F3 sa vrátil, dáma na D7, E4, jazdec na B4, pozor, ohrozená je dáma, musíme teraz s ňou niekde uhnúť, dáma na E2 a prichádza jazdec na D3. Neskutočne, jak sa vlastne ten jazdec, ja tú cestu vlastne takto nakreslím, jak sa veľmi krásne dostal z pôvodného pola G8 až do doslova útrop toho bieleho tábora. A je tu naozaj taký jak pes na oko, veľmi, veľmi nepríjemný, pretože vlastne ohrozuje pešiaka na B2 v prípade, ak niekedy vlastne ten strelec pôjde do útoku. Zatiaľ je stále krytý, ale samozrejme je to nejaká možná potenciálna hrozba, ale hlavne teda ten jazdec túto ako keby tak narúša, ja neviem, väžu na E1, strelca ohrozuje a podobne. No, mať takéhoto jazdca vo svojom tábore samozrejme nie je nič príjemné a vzhľadom na to, že ten strelec bielopolný sa nachádza v tejto chvíli na G2, tak vlastne hopla, nedokáže ho ani odtiaľ ako keby veľmi dobre vykopnúť. No ale poďme sa pozrieť, čo sa teda dialo v nasledujúcich ťahoch. Magnus teda ide ihneď do obsadzovania toho centra. Stále vidíme, že vlastne ten čierny ešte nemá dokončený vývin na tom dánskom krídle. E5, strelec na B7 a biely teda vyhadzuje pešiaka na F6. No a čierny ho zobral so strelcom, teda aby aj vyvíjal nejaký tlak na to D4, ale zároveň aj aby mal vlastne pod kontrolou pole E5. No a tu teraz vlastne ten biely išiel jazdcom na E4 s rozbou vlastne aj toho strelca vymeniť. Čierny dokončuje vývin, jazdec na A6, také akože zaujímavé pole, častokrát hovoríme, že jazdec na krajné pole nepatrí alebo nie je tam dobrý, ale teraz vidíme, že vlastne polia ako C6 a D7 sú obsadené a navyše vlastne z toho A6 ten jazdec sa vie dostať do centra podľa toho, ktorou cestou by mu to bolo umožnené. No a tu teraz opäť ten Magnus stal pred veľmi ako keby zložitými nejakými úvahami, pretože prirodzené sú napríklad vývinie ako strelec na E3 napríklad a podobne, ale on sa rozhodol teda hneď naskočiť do toho centra. Dokonca teda rozmýšľalo sa to aj nad tým, že by vlastne vymenil toho strelca na F6 s tým, že vlastne ten čierny by bol zrejme nútený ho vyhodiť pešiakom, aby nedovolil naskočiť jazdcovi na E5. Ale Magnus vlastne, on ako keby tie ťahy trošku prehodil a hneď naskakuje vlastne jazdcom na E5 a obsadzuje centrum, aj keď sa to môže zdať, že vlastne v tejto chvíli ako keby stráca pešiaka. Čierny vyhadzuje strelec na E5, pešiak vyhadzuje na E5. Tu, ak by čierny teda vyhodil pešiaka a tešil sa, že má pešiaka navyše, tak vlastne prišiel by ťah ako jazdec na G5, je ohrozený jazdec a zároveň vlastne je ohrozený aj pešiak na E6. A tu by sa ten čierny zrazu dostal do pomerne závažných komplikácií, plus teda ešte aj tá dáma, odtiaľ to dokáže prípadne nejaké matové hrozby tuto robiť tomu čiernemu. Takže do tohto sa tomu Janovi teda rozhodne nechcelo ísť. Ale čo sa vlastne stalo, a tu prišlo ako keby prvé nejaké, nazvime to, prekvapenie, a prekvapený bol teda hlavne Magnus, že aj sám to povedal na tlačovke, že prehliadol vlastne ťah jazdec na C5. Jazdec na C5 je zrazu veľmi ako keby také aktívne pokračovanie za toho čierneho.
Dovoluje síce bielemu naskočiť jazdcom na D6. Nádherný jazdec. Napokon uvidíme aj v ďalšej časti partie, ako to pokračovalo. No ale teraz Nepo bude získavať materiál, pretože skáče jazdcom na B3, je ohrozená väža, je ohrozený strelec dokonca na dvakrát. No a tu opäť Magnus stojí pred ako keby zásadným rozhodnutím, že čo spraviť. Jedna možnosť bola istým strelcom na E3, môžeme si ukázať strelec na E3, jazdec na A1, väža na A1, možno jazdec na E5, niečo takéto by sa mohlo ako keby udiať, ale toto asi nebolo úplne tomu Magnusovi ako keby pochutí, lebo v podstate o čo sa tu jedná, že ten jazdec sa stále môže niekedy vlastne vrátiť na to pole D3, ktoré je veľmi veľmi silné práve preto, že vlastne ho kryje pešiak z C4. No a práve s touto úvahou sa Magnus teda rozhodol, že vlastne obetuje kvalitu, ale zostane práve jemu takýto krásny jazdec na D6, krytý vlastne v centre pešiakom, tým, že čierny nemá pešiaka F-kového, ktorým by ho mohol ako keby napadnúť alebo odtiaľ to vykopnúť, tak ten jazdec bude v úvodzovkách piť krv tomu čiernemu až do konca partie. Preto sa Magnus rozhodol ísť väžou na B1, teda uhol z toho napadnutia. No a Jan vyhadzuje. Zobral na C1, väža zobral na C1, jazdec zobral na C1 a väža zobrala na C1. No a v tejto chvíli, akože keď som tú partiu sledoval, tak hovorím si, že táto partia nemôže skončiť predsa remízou. Jednak je tu pomerne už aj taká väčšia ako keby materiálna nerovnováha, ale opäť ten Magnus, to je naozaj že neskutočné pre mňa, jak on dokáže skoordinovať svoje proste figury a nájsť pre ne tie najaktívnejšie polia na šachovnici a vlastne napriek tomu, že má menej materiálu, tak vlastne získať ako keby tú kompenzáciu v tej aktivite a v tej protihre. Proste to je niečo neskutočné a až neuveriteľné. Neviem, či sa mu to dá ísť úplnou ľahkosťou, ale teda z toho, čo aj oni tak sa tvária na tých tlačovkách, tak je dosť možné, že toto už teda samozrejme bolo niekde mimo prípravy. Jan teraz veľmi správne išiel väžou na B8 a to z dvoch dôvodov. Jednak vlastne pokryje toho strelca na B7, aby prípadne vlastne tá dáma mohla niekedy sa zaktivizovať niekde inde a nemusela vlastne kryť toho strelca. A zároveň ten strelec môže niekedy ustúpiť aj na A8 a tým pádom vlastne sa zaktivizuje aj väža po B slpci. Takže treba samozrejme dokončiť vývin čo najrychlejšie. Opäť sa vrátim k tomu, čo mám aj skúsenosti z mojich tréningov. Častokrát sa ako keby púšťame do nejakých operácií a vlastne práve väže nechávame niekde na tých základných poliach a neprisunieme ich jednoducho do tej samotnej hry. No, väža na D1, takže takto ako keby nenápadne trošku, ako keby tú dámu ide odtiaľ poštegliť. Ja osobne teda by mi už teda priznám sa, že fakt, že lepilo a s tou dámou by som z takejto väzby asi čo najskôr odišiel, ale Jan ma teda akože nervy zo železa. Ustupuje strelcom na A8, no a teraz prišiel naozaj, že krásny ťah, ktorý sa mi veľmi páčil, myslím, že aj teda komentátori to ocenili, a to je strelec na E4. To je doslova, že úžasné, naozaj také majstrovstvo, ako ten biely, ako ten Magnus Carlsen dokáže všetky svoje figury aktivizovať, nie že na 100%, ale na 120%. Pozrieme si jazdca na D6, to je proste nádherná figura. Dáma, ktorá je vlastne pripravená k nejakému možnému útoku. Strelec v centre. Hovoríme, že, alebo vieme, že strelec, keď sa nachádza v centre, tak vlastne má pôsobnosť po celej šachovnici. Jednoducho úžasné pole pre toho strelca, ktorý teda samozrejme s veľmi jednoduchým zámyslom podporí dámu k nejakému možnému útoku na H7. A plus teda do štvorice väža na D1, ktorá
Jednak je toho jazdca, ale zároveň teda v zákryte je dáma. Ak by ten jazdec niekde odskočil, tak vlastne dáma je hneď napadnutá. Jednoducho všetky figúry hrajú doslova na plné pecky. To je proste niečo tak úžasné. Pokiaľ teda máte radi šachy a trošku šachom rozumiete, tak takéto niečo si musíte vyslovene vychutnávať. Ale teraz prišiel vlastne aj veľmi krásna zase odpoveď od toho Jana, ktorý túto pomerne teda rozmýšľal, že čo ako a čo má vlastne spraviť. A on takisto nie je, jak sa hovorí, že žiadne orezávatko. A prišiel vlastne s ideou pešiakom postúpiť na C3. Jeho plán je vlastne otvoriť ten B-čkový stĺpec, aby rozhral svoje figúry, aby rozhral nejakú svoju väžu. Zase vidíme ten istý motív, ako to bolo aj v predchádzajúcej partii, kde vrátil vlastne pešiaka na B3 v tej koncovke, ak si spomínate. V tejto chvíli má viacej ako keby kvalitu a nebojí sa vlastne vrátiť nejaký ten materiál, aby trošku otupil tú obrovskú iniciatívu bieleho. C3, dáma na C2, už vidíme, že teda Magnus preskupuje nejakým spôsobom svoje síly a chce byť nepríjemný a prišlo G6. Prišlo G6, no a teraz teda sú tu rôzne motívy, ako strelec vezme na G6, pešiak vezme na G6, dáma na G6, nejaké šachy. Asi by to boli možno nejaký väčší šach by tam vznikol. Každopádne, čo sa stalo? Stalo sa v ďalšom ťahu Bxc3, Bxa4, vyhodil teda tohto pešiaka, no a tá myšlienka, alebo tá idea toho nepa, otvoriť vlastne ten Bčkový slopec a aktivizovať väžu, sa v tejto chvíli naplnila. Tu by som sa tiež ako keby pozastavil, možno to nie je úplne nejaký kľúčový moment v tej partii, ale na čo by som rád upozornil je, s čím sa tiež veľmi často stretávam, že máte veľmi dobrý plán hry alebo aktivizácie nejakých svojich figúr, ale potom z nejakého niekedy až nepochopiteľného dôvodu na ňo možno zabudnete, vykašlete sa na ňo a teraz idete riešiť niečo iné. Tu vidíme veľmi, veľmi konkrétne, aj v tej predchádzajúcej partii to bolo, ako ten Nepo vlastne pripravuje aktivizáciu tej veže, otvorenie toho B-slopca a vlastne na nič ako keby nečaká a chce tej veže dať maximálny priestor, maximálny nejaký účinok, ktorý môže mať a neodkladá to na neskôr, pokiaľ to samozrejme by nebolo nevyhnutné, že by mu hrozil nejaký mat alebo niečo podobné. To znamená, že má tie plány a zároveň ich vlastne aj ďalej realizuje. Dáma vyhodila pešiaka na A4. Veža prichádza na D8. Niekedy teda už ten čierny sa to môže pohrávať vlastne s takou myšlienkou, že pardon, tú vežu obetuje za jazdca toho pešiaka, pretože táto dvojica je tu extrémne silná. Vlastne čierny nemá žiadnu inú figuru, ako tieto dve figury, alebo teda hlavne toho jazdca odtiaľ dostať, pretože má bielopolného strelca. Inak všimnite si ten jeho bielopolný strelec, aký je tu vlastne zakvačený. On môže ísť iba na jedno pole, aj odtiaľ by ho ten jazdec mohol vlastne vyhodiť. A aký obrovskú sílu má vlastne ten bielopolný strelec toho bieleho v centre šachovnice. To je proste niečo fantastické. Veža na A1. Možno ide zbierať pešiakov. C5. Opäť, čierny ako keby na nič nečaká, nesnaží sa hľadať nejaké veľké obranné plány, ale proste hrá to aktívne. Snaží sa teda aktívne vymeniť toho bielopolného strelca na E4, pretože ten je tam veľmi, veľmi nebezpečný. Takisto tu môže mať plán vlastne vyhodiť potom toho jazdca a zlikvidovať ten bieleho ako keby útok alebo ten bieleho tlak. Dáma na C4. Magnus samozrejme neberie na A7, pretože po nejakých prípadných výmenách by asi možno ten Nepo bol aj na tom lepšie a nebol by nútený vlastne odozdať kvalitu na D6. Ale Magnus vlastne stupňuje tempo hry, pretože teraz dáva do väzby toho kráľa s tým pešiakom, takisto vlastne blokuje pešiaka na CP, toho tiež môže ako keby vyhodiť. No a Nepo ihneď likviduje silnú superovú figuru, jazdec na E4. No a teraz hrozí tu samozrejme vidlička na dámu a na kráľa. Teraz keby bol teda ten
či je nejakým spôsobom neopatrný a ja neviem, išiel by povedzme vežou na B6, tak samozrejme by došla vidlička, čo sa samozrejme ale v partii o majstra sveta asi len tak ľahko nestane. A preto Nepo veľmi správne jednoducho z takýchto nejakých rozjeb, šachov a podobných zraničiek odchádza. Zároveň vlastne tým, že išiel kráľom na H8, tak odchádza aj z tejto takisto nebezpečnej väzby, kde keď bielý vezme pešiaka na E6 niekedy, tak by to bolo hneď aj so šachom. No a jazdec sa vracia na svoje fantastické pole na D6. Úžasná dynamika partie, akože naozaj tých odbočiek, kombinácií je tu neskutočné. Ale poďme teda ďalej. Veža na B6 a vidíme, že teda Nepo naozaj ide realizovať ten plán a chce toho jazdca jednoducho zlikvidovať a je ochotný vlastne vrátiť ten materiál naspäť. Podobný scénar ako v predchádzajúcej partii, kedy Magnus obetoval pešiaka a v 44. ťahu vlastne Nepo ho vrátil, aby tú pozíciu dostal do nejakej rovnováhy. Takisto vidíme vlastne podobný scénar, len teda tu ten biely obetoval až celú kvalitu, ale získal obrovský tlak. A opäť vidíme rovnaký scénar, že Nepo sa nesnaží ten materiál ako keby za každú cenu udržať, ale je ochotný proste ten materiál vrátiť a pozíciu dostať do nejakej rovnováhy, pretože tá aktivita tých bielých figur môže byť pre čierneho zničujúca. V tejto chvíli samozrejme ešte nie, ale je to jednoducho veľmi, veľmi nepríjemná situácia. Dáma na C5. Ešte nevyhadzuje toho jazdca, najprv samozrejme zdvojí veže, hrozí povedzme aj nejaký šach na B1, vymeniť tú vežu na A1 a podobne. Král na G2 teda odchádza z týchto šachov. A6. V tejto chvíli teda bola tu aj možnosť vlastne vymeniť dámy, dámovi na C6 a vlastne ako keby ohroziť aj dámu, aj toho kráľa. Ak by sa to takto nejakým spôsobom vymenilo, tak tá partia mohla prejsť do niečoho podobného. Ja tu teda potiahnem zo pár ťahov z analýzy, ktorá vyšla. A vidíme, že ten jazdec s tou vežou toho bieleho sú pomerne silní a vedia tu pozbierať pešiakov. Naopak ten čierny by teda aktivizoval svoje dve veže a takisto sa snažil zautočiť na pešiaka na F2. Šach. Tu treba samozrejme dávať pozor, pokiaľ by ten král neopatrne ustúpil na H8, tak opäť prichádza krásny mat vežov na H8, na H7, ale to sa samozrejme by sa nestalo. Preto ten král by išiel na F8, jazdec by sa vedel vrátiť, aby vlastne pokryl pešiaka na F2. No a táto pozícia v tejto chvíli, v tejto koncovke by asi vyústila do nejakých remizových vôd, nakoľko biely má síce kvalitu menej, ale má za ňu dvoch pešiakov a vyzerá, že tie figúry dokážu ako keby ochrániť tie najcitlivejšie body na šachovnici bieleho, čo je F2. No a zároveň vlastne ten biely ako keby drží toho čierneho kráľa skrátka vďaka tej veži na 7, ktorá ho odrezáva. No ale poďme naspäť k našej partii. Takže stalo sa A6 a Magnus vybieha kráľom na H3. Už teda nechce pripustiť nejaký ten šach s možnou výmenou dámy. Veža na C6, napadol dámu. Dáma ustupuje na D4, kráľ na G8. Snaží sa ho tiež ani nie že aktivizovať, ale v podstate keď niekedy, teraz tu sme aj takú kooperatívnu variantu, že by napríklad, ja neviem, neopatrne ustúpil dámou na D8, čo samozrejme je hrubá chyba, tak vlastne prichádza tu nejaká takáto vidlička. Takže to F7 je pomerne citlivé a preto aj ten čierny vlastne pre istotu ide na G8 tentokrát, aby vlastne to pole mal pod kontrolou. C4, dáma na C7, dáma na G4. Vidíme, že ten jazdec tu naozaj ako keby má obrovskú sílu a to práve preto, že zasahuje do toho kráľovského krídla toho čierneho. Vytvára tu rôzne hrozby a zároveň vlastne sa vie aj veľmi operatívne premiesniť v prípade potreby na F6 a odtiaľ vlastne tiež vytvárať nejaké ďalšie hrozby. Teraz dáma teda napadla pešiaka na E6, chce dať šach. No a v tejto chvíli už čierny Nepo neváhal. Vracia ten spomínaný materiál, vyhadzuje toho silného jazdca na D6. No a prechádzame
do koncovky. C5, krásny moment od Magnusa, pretože dáma vlastne kryla aj pešiaka na E6, aj pešiaka na A6. No a takéhoto voľného pešiaka zase si tu nechcete nechať len tak postaveného, tak čierny ho vyhodil, dáma dáva šach, vyhadzuje pešiaka. Král G7, veža na A6, veža na F8, teraz samozrejme treba dávať pozor, túto hrozí nejaký mat. Ešte teda, rád by som upozornil, že ak by náhodou ten čierny zobral neopatrne pešiaka na F2 a myslel si, že hurá, no tak by tuto samozrejme dostal nejaké možno rýchle maty, čo samozrejme si on nemôže dovoliť. Alebo ak sa dobre na to pozerám, tak dokonca aj takýto nejaký šach by tu mohol byť. OK, takže veža na F8, F4. Spravíme zo pár ťahov, šach, nepôjde vymieňať veže a partia sa dostala do vežovej koncovky, v ktorej po celom tomto ako keby boji bielý zostáva s pešiakom viacej. To je proste až neuveriteľné, že Magnus teda obetoval vlastne kvalitu, mal za ňu obrovský tlak a útok a keď sa to všetko ako keby keď všetko prehrmelo, tak napokon ešte zostáva s pešiakom viacej v koncovke, ktorá akože je remízová, ale Magnusa ako poznáme, tak on je ako keby ochotný skúšať vytlačiť tú vodu z toho kameňa. No a samozrejme má pešiaka viacej a napriek tomu, že teda asi obidvaja si boli vedomi toho, že tá partia je viac menej remízová, tak prečo keď má pešiaka viacej by trošku toho nepa ako keby ešte nepotrápil, neukázal mu tú svoju sílu, že tak pozri sa, ešte ťa akože budem tu skúšať. A je to aj taký trošku psychologický boj. Takže partia ešte mala pokračovanie, ale Nepovi sa samozrejme bez nejakých väčších komplikácií podarilo dostať tú vežovú koncovku do remízových vôd. Ale vidíte, že ten Magnus to hrá proste veľmi, veľmi silno, vynaliezavo a no... Dovolím si tvrdiť, že väčšina z nás, ktorá by takúto koncovku hrala čiernym proti Magnusovi, tak by úplne bez problémov prehrala napriek tomu, že by sme mohli poznať všetky teórie vežových koncoviek. Dobre, tieto ťahy sa ešte všetky stali na šachovnici. Tu by som opäť rád upozornil na moment veža na A1, ktorý teda nepospravil. A to je vlastne to, že veža jednak patrí za pešiaka, či už svojho, keď chceme tlačiť do dámy, alebo za superovo, ale hlavne zo spodu ona bude môcť efektívne vlastne šachovať toho kráľa a nedovolí tomu bielemu nejaký prielom alebo nejaký postup. Oveľa teda je toto aktívnejšie postavenie tej bránecej strany alebo tej čiernej veže v našom prípade, ako keby sme bránili, ja neviem, odtiaľto alebo odtiaľto a podobne. Takže to len taká možno metodická pomôcka v rámci vežových koncoviek. G4 a už ide šach, král G3 vymenil a Magnus neberie samozrejme, lebo to by už naozaj bola... v podstate tupá remíza, ale snaží sa ešte proste dávať šach, získať nejaký priestor G5, teraz to vyzerá, že naozaj už má aj voľného pešiaka. Tento pešiak tu tiež ako keby blokuje toho kráľa, ale vďaka práve aj tomu postaveniu tej čiernej veži, on tu môže vlastne takýmto spôsobom šachovať, alebo prípadne vlastne aj z boku a ten biely sa už k ničomu nedostane. Čierny napadol pešiaka, kráľ ide na F3, je toho pešiaka, veža na A3, šach. Tu je veľmi inak dôležitý práve aj ten pešiak na H5, ktorý blokuje dôležité pole G4, pretože vlastne ak by sa ten kráľ chcel spraviť nejaký taký obchvat, napríklad, že by išiel na E4, dostane teraz šach z A4, pôjde povedzme na F5, dostane zase z A5 šach. Tak vlastne tu by sa mohol teoreticky niekedy schovať, ale vďaka tomu pešiakovi na H5 to nie je možné. Takže stalo sa veža F2, veža A4, no a v podstate v tejto chvíli sa obidvaja hráči dohodli na remíze. Priatelia, ak bude tento zápas takýmto tempom pokračovať, tak uvidíme ešte obrovskú show a napriek tomu, že obidve partie zatiaľ skončili remízou, tak som presvedčený o tom, že tieto partie
nemohli nudiť žiadneho šachového fanúšika a môžeme teda z týchto prvých dvoch kôl očakávať, že to bude napínavý súboj. Dovolím si tvrdiť, že už je napínavejší, ako boli tie predchádzajúce. Možno s výnimkou asi Sergeja Kajakina, ktorý sa hral myslím, že v roku 2016, ale vidíme, že Nepo je úplne iný typ hráča a Magnus takisto tiež už má o pár rokov viacej, ako mal pred 5, pred 6 rokmi a tiež už možno cíti, že to nebude také úplne jednoduché. Každopádne napíšte do komentára, komu fandíte, kto si myslíte, že sa stane tým majstrom sveta, či sa to podarí Magnusovi obhájiť, alebo možno budeme mať nového majstra sveta pre zmenu opäť z Ruska. No a ja sa teším na vás pri ďalších partiách, pri ďalších analýzach, pri live streamoch, ktoré chystáme. A naozaj som ja osobne teda držím a fandím šachovej hre ako takej, pretože toto divadlo, čo vlastne títo dvaja zatiaľ predvádzajú, je naozaj úžasný zážitok. Priatelia, ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť. Ak sa vám video páčilo, budeme rád za váš like, dislike, zdieľanie, komentár, odber tohto kanálu a vidíme sa pri ďalšom videu. Majte krásny deň, čauky, mňauky, zdraví vás Myšík.